Je super pripravené, nemám toľko roboty, len užívam si jazdu. No, a tie prvé kilometre dobre boli? Dobre boli, len bo, no, nemám teraz to doma, takže sadnem iba tedy, keď donesú sem na jazdu a dobre bolo, užil som si. Funguje dobre, len v prvom som prehliadol jednu zátačku, to som spravil chybu, a druhom nám roztrhlo diferák. Tak som vypadol a teraz som už zase tým tlačíš, že čo ak teraz odletí tiež, alebo čo ja jem, no také, vieš. Taký pocit. Taký pocit.